Vítam vás na prednáške kurzu vedeckej komunikácie a manažmentu vedeckých projektov, ktorá bude venovaná štruktúre vedeckej práce. Cieľom tejto prednášky je predstaviť vám, ako vyzerá štruktúra vedeckej práce, aké časti obsahuje a akým spôsobom postupovať pri ich písaní. Na konkrétnych príkladoch si tiež ukážeme, na čo si dať pozor a na čo nezabudnúť. V tejto prednáške si hneď v úvode vysvetlíme, prečo je dôležité publikovať a aké výhody nám z toho plynú. Ďalej vám predstavím, akú presnú štruktúru má vedecká práca mať, ako postupovať pri písaní jednotlivých častí. Je však dôležité poznamenať, že vedecké práce z rôznych odborov, napríklad psychológie, verejného zdravotníctva či prírodných vied, sa môžu v niektorých detailoch líšiť. Rovnako ako rôzny dizajn štúdie si vyžaduje aj rôzny prístup. Cieľom tejto prednášky je vám predstaviť postup pri písaní vedeckých prác z oblasti verejného zdravia a kvantitatívnom dizajne štúdie. Jednou z hlavných charakteristík vedeckého poznávania je sebakorekcia. Tá sa však nemôže udiať bez komunikácie a diskusie s vedeckou komunitou. Preto je písanie a publikovanie vedeckých prác veľmi dôležitou a aj prirodzenou súčasťou práce akademikov. Byť neustále aktívny v publikovaní vedeckých prác pomáha zvyšovať povedomie o výskume a práci, ktorú robíme v celej akademickej obci. Tým sa otvárajú nové možnosti pre výskumnú spoluprácu, získavajú sa nové kontakty, ktoré nám môžu pomôcť pri vlastnom formovaní sa a raste. Viac o téme vedeckého poznávania sa dozviete v prednáške Výskumný proces v rámci kurzu Metodológia a štatistika pre doktorantov. Link na prednášku sa nachádza na konci tejto snímky. Keď sme si už vysvetlili, prečo je dobre publikovať, môžeme prejsť priamo ku konkrétnym častiam vedeckej práce. Ako prvá je titulná strana. Titulná strana každej vedeckej práce má obsahovať všetky základné identifikačné informácie, to znamená názov práce, autorský kolektív, afiliácie autorov a údaje o korešpondujúcom autorovi. Pútavý názov článku, ktorý vyjadruje podstatu nášho cieľa, je veľmi dôležitý, a to z niekoľkých dôvodov. V prvom rade, dobrý názov, ktorý upúta čitateľovú pozornosť, môže zvýšiť jeho záujem prečítať si aj celý článok, čo následne môže viesť k jeho ďalšiemu citovaniu. Taktiež vhodne zvolený názov, obsahujúci naše hlavné indikátory, pomáha k jeho jednoduchšiemu vyhľadávaniu v databázach, čo znova môže viesť k zvyšovaniu povedomia o našej práci. Platí, čím viac ľudí si našu prácu prečíta, tým lepšie. Už pri názve platí pravidlo, že vždy musí sedieť s našim cieľom a výsledkami. Je dobré si na úvod zvoliť pracovný názov a po dokončení článku ešte upraviť tak, aby bol pútavý, zaujímavý a vyjadroval hlavnú myšlienku. Na tejto snímke máme uvedených niekoľko príkladov, ako je možné pristupovať k tvorbe názvu. Je to či už vo forme otázky, ako vidíme na prvom príklade, alebo vo forme hlavného názvu s podnázvom, ako je možné vidieť na zvyšných dvoch príkladoch. Ďalšou informáciou na titulnej strane je autorský kolektív. Ten je zložený z tých, ktorí sa aktívne podieľali na písaní alebo komentovaní danej práce. Tu je však dôležité zdôrazniť, že každý spoluautor musí spĺňať kritéria autorstva. O nich ste sa viac dozvedeli v predchádzajúcej prednáške s názvom Etika vo výskume. Na titulnej strane tiež nájdeme afiliácie. Tie predstavujú zoznam pracovísk všetkých autorov, pričom každé pracovisko sa uvádza len raz a je označené príslušným číselným indexom. Korešpondujúci autor je ten z autorov, ktorý danú vedeckú prácu posiela na posúdenie do konkrétneho časopisu, až po jej vypublikovanie komunikuje so zodpovednou osobou. Vo väčšine prípadov je ním prvý autor, ale podľa dohody autorského kolektívu ním môže byť aj iný spoluautor. Niektoré časopisy vyžadujú na titulnej strane aj ďalšie dodatočné informácie, napríklad e-mailové adresy všetkých spoluautorov. Tu je potrebné si podrobne naštudovať všetky usmernenia časopisu, kam chceme posielať našu prácu, ktoré upravujú podmienky formálnej úpravy. Teraz prejdeme aj k názornej ukážke reálneho článku, ktorý je už vypublikovaný. Ako vyplýva z názvu, ide o prácu, ktorej cieľom bolo zistiť, či spánkové a stravovacie zvyky adolescentov sprostredkúvajú, respektíve mediujú vzťah medzi sedavým správaním a problémami v škole. Aj tu máme uvedený autorský kolektív, ktorý je zložený zo 6 spoluautorov. Čo sa týka poradia autorov,
To môže byť v rôznych odboroch rôzne. Napríklad, v matematických článkoch je usporiadanie autorov podľa abecedy. V iných odboroch zase rozlišujú, kto je prvý, druhý či posledný. Všetci však musia splniť už spomínané kritériá spoluautorstva. Akademické tituly autorov nie sú povinné. Aj tu však platí, že je potrebné si naštudovať usmernenia konkrétneho časopisu. Rovnako je každý autor označený číselným indexom, ktorý označuje jeho konkrétne pracovisko a taktiež je tu identifikovaný korešpondujúci autor, najčastejšie hviezdičkou. Afiliácie sú usporiadané podľa poradia autorov v autorskom kolektíve s príslušným číselným indexom. Každá afiliácia obsahuje presný názov pracoviska, fakulty, univerzity, presnú adresu, kde sa nachádza dané pracovisko, vrátane poštového smerovacieho čísla a krajiny. Na záver je uvedený korešpondujúci autor znova aj so svojou afiliáciou a e-mailovou adresou. V prípade doktorantov je výhodnejšie nepoužívať e-mailové adresy obsahujúce označenie študent. Hneď po titulnej strane nasleduje súhrn alebo abstrakt. Je to ale časť, ktorú je vhodnejšie písať až na koniec, keď už máme k dispozícii definitívne výsledky našej práce. Je veľmi stručným zhrnutím celej práce, od výskumnej otázky až po krátke závery. Maximálny rozsah abstraktu je 250 slov, ale veľmi často sú medzi požiadavkami časopisov aj kratšie abstrakty, najmenej však 150 slov. Štruktúra je veľmi podobná celkovej štruktúre článku. Aj tu je však potrebné skontrolovať usmernenia časopisu, kde chceme našu prácu poslať na publikovanie. Cieľ v abstrakte predstavuje našu výskumnú otázku. Rozsah je väčšinou 1, maximálne 2 vety. Metódy sú rozsahovo 2 až 3 vety a majú obsahovať informácie o selekcii vzorky. To znamená napríklad, v rámci akej štúdie sme zbierali dáta, aké sú základné charakteristiky našej výskumnej vzorky a aké štatistické metódy boli použité pri spracovaní údajov. Vo výsledkovej časti popisujeme len najdôležitejšie zistenia a záver sa odvíja len a len od našich zistení. Nikdy nesmie byť len vágnym tvrdením alebo frázou. Kľúčové slová predstavujú tie slová, ktoré najlepšie vystihujú podstatu nášho článku. Je veľmi dôležité vybrať vhodné kľúčové slová, podľa ktorých je potom možné jednoduchšie vyhľadávanie nášho článku v databázach, čím sa zvyšuje jeho viditeľnosť a citovanie, podobne ako to bolo v prípade názvu. Na tejto snímke vidíme znova názornú ukážku reálneho článku, podobne ako v predchádzajúcom príklade. V tomto prípade ide o prácu, ktorá skúmala vzťah medzi negatívnymi zážitkami z detstva a emocionálnymi a behaviorálnymi problémami a či je tento vzťah moderovaný problematickou komunikáciou s rodičmi. Metódy nám zhrňujú základné informácie o našej vzorke, vrátane jej veľkosti, vekového zloženia, priemerného veku a aké konkrétne štatistické postupy boli použité pri spracovaní údajov. Ako som spomínala, vo výsledkovej časti sa uvádzajú len hlavné zistenia. Neuvádzajú sa napríklad prevalencie, pokiaľ nie sú súčasťou našej výskumnej otázky. Mali by sa uvádzať číselné hodnoty výsledkov, ak nám to však napríklad rozsah nedovoľuje, je možné ich popísať len slovne. Záver je rozsahovo približne jedna veta a je zhrnutím výsledkov. Počet kľúčových slov sa líši podľa podmienok konkrétnych časopisov, ale najvhodnejší počet je zhruba 6 slov. V nasledujúcej časti prednášky si detailnejšie rozoberieme hlavné časti vedeckej práce, konkrétne úvod, metódy, výsledky, diskusiu a záver a povieme si, ako postupovať pri ich písaní a čo by mali obsahovať. Úvod má byť jasným a stručným zdôvodnením toho, prečo je dôležité venovať sa našej téme, má byť tiež prehľadom zistením, čo sa už o našej téme vie, ale majú tu byť tiež naznačené tzv. Biele miesta v literatúre. To znamená, to, čo sa zatiaľ nevie, nie je dostatočne preskúmané, prípadne preskúmané v inom kultúrnom kontexte alebo s inými indikátormi. Úvod nemá byť príliš dlhý, nie je tu priestor na uvádzanie definícií či popis teórií. Ak sa pozrieme na jednotlivé časti úvodu, prvý odstavec je dôležitý. Jeho úlohou je upútať čitateľa tak, aby chcel našu prácu čítať ďalej. Taktiež je vhodné vyhýbať sa okrem definícií aj vyjadreniam, ktoré sú klišé. Tento odstavec nám v podstate učuje tému celej práce a v preklade do štatistického jazyka
Prvý odstavec by nám mal predstaviť našu závislú premenu, respektíve to, čo je našim výstupom. Druhý odstavec predstavuje širší kontext. To znamená, aké faktory môžu súvisieť s našou výstupnou premenou, čo všetko o nich vieme, aké vzťahy sú preskúmané. Ďalší odstavec predstavuje užší kontext. To znamená, že sa v ňom zameriame na špecifické vzťahy a faktory, ktoré môžu vstupovať do našich skúmaných vzťahov. To znamená, môžu tieto vzťahy skresľovať, sprostredkovať alebo ovplyvňovať. Zameriavame sa tu na to, čo nie je až tak známe, čo bolo skúmané len okrajovo, čiastočne alebo v inom kultúrnom kontexte. Výsledkom takto písaného úvodu je výskumná otázka, respektíve cieľ výskumu. Je dôležité zdôrazniť, že naprieč celou prácou a vrátane celého úvodu aj s cieľom, respektíve výskumnou otázkou, je nevyhnutné dodržiavať jednotnú terminológiu. Cieľ, respektíve výskumná otázka, je osou celej vedeckej práce. Od nej sa odvíja písanie všetkých ďalších častí, vrátane názvu. Cieľ musí byť jasný, zrozumiteľný, čo najpresnejšie zadefinovaný. Pokiaľ sú špecifikované premenné, je nutné uviesť aj smer ich závislosti. V tejto časti je možné vrátiť sa k prednáške s názvom Výskumný proces z kurzu Metodológia a štatistika pre doktorantov, kde nájdete presný popis, ako by ste si mali naformulovať výskumnú otázku vo vašej práci. Pre pripomenutie a rýchle zhrnutie, výskumná otázka skúma, či expozícia nejakého javu alebo okolnosti znižuje, respektíve zvyšuje riziko výskytu nejakého javu. Skúma tiež, akým spôsobom sa na tomto vzťahu podieľajú iné javy alebo okolnosti, čiže skresľujú, sprostredkúvajú alebo ovplyvňujú a na akú populáciu sa majú tieto zistenia zovšeobecniť. Pre ilustráciu je na tejto snímke uvedených pár príkladov z reálne publikovaných štúdií. Celková dĺžka úvodu v prípade článkov z oblasti verejného zdravotníctva by nemala presahovať viac ako 1,5 strany, preto je veľmi dôležité dbať na jasné, stručné, ale výstižné písanie úvodu. Prejdime teraz k ďalšej časti, a to je popis metód, čiže ako sme postupovali pri zodpovedaní našej výskumnej otázky. Celá táto časť musí byť dostatočne detailná tak, aby bolo možné kedykoľvek zopakovať náš výskum. Predstavte si, že si chcete navariť chutné jedlo. Na to, aby ste vedeli, ako to spraviť, potrebujete mať recept s presným popisom ingrediencií, ktoré budete potrebovať, v akom množstve, v akej forme a všetky postupy, ako si toto jedlo navariť. Rovnako je to aj pri písaní metód vedeckej práce. Štruktúra popisu metód sa skladá z troch častí. Prvou je popis výskumnej vzorky a postupov. To znamená, obsahuje popis, ako boli respondenti selektovaní, aké sú základné charakteristiky vzorky, akým spôsobom boli zbierané dáta a obsahuje tiež informácie o etickej komisii. Ďalšou časťou je popis meracích nástrojov. To znamená, v tejto časti popisujeme jednotlivé indikátory, ktoré sme si vybrali a použité dotazníky, ktoré sme použili. V poslednej časti popisujeme štatistické analýzy. Táto časť obsahuje presný popis štatistických analýz, ktoré boli urobené v jednotlivých krokoch. Poďme si to ukázať na konkrétnych príkladoch. V prvej časti je popis výskumnej vzorky. V tomto konkrétnom príklade sú obsiahnuté informácie o tom, v rámci akej štúdie boli dáta zbierané, kedy a kde boli zbierané. Uvádza sa tiež, aký dizajn štúdie bol použitý, teda napríklad či šlo o prierezovú štúdiu. Ďalej sú tu uvedené, aké boli kritéria výberu alebo vylúčenia. Dôležité je tiež uviesť veľkosť vzorky, účasť, tzv. Response rate, počet vyradených, prípadne odídených z výskumu, v tomto prípade aj dôvody. Môže obsahovať tiež popis kontrolnej aj experimentálnej skupiny a samozrejme nesmie chýbať informácia o etickej komisii. V ďalšej časti sa nachádza popis metód, to znamená popis otázok a dotazníkov, ktoré sme použili pri meraní našich indikátorov, vrátane znenia otázok, popisu odpoveďových možností, ale aj ďalšou úpravou každej premennej. To znamená, či sme počítali sumárne skóre, alebo sme premenné dichotomizovali, alebo štandardizovali na Z-skóre. Pre lepšiu prehľadnosť je výhodné začínať túto časť popisom závislou premenou, potom nasledujú všetky nezávislé premenné a nakoniec kontrolné premenné. Poslednou časťou je popis štatistických analýz. Štatistické analýzy musia byť popísané tak, aby ich bolo možné kedykoľvek zopakovať.
Táto časť musí obsahovať popis presných krokov v takom poradí, ako boli analýzy robené. Na tomto príklade môžeme vidieť, že začíname najprv deskriptívnou štatistikou, potom pokračujeme zisťovaním hlavných vzťahov medzi nezávislou a závislou premenou, overovaním moderácie, prípadne mediácie. Na záver uvádzame, aký štatistický program bol použitý pri spracovaní našich výsledkov. Keď už máme presný postup analyzovania dát popísaný, môžeme pokračovať popisom toho, čo sme zistili, a teda popisom našich výsledkov. Znova aj tu platí, že popis výsledkov musí byť v súlade s našou výskumnou otázkou, pričom nám poskytuje odpovede práve na ňu. Štruktúra výsledkovej časti kopíruje štruktúru popisu štatistických analýz. Text musí byť jasný, aj po prečítaní musí byť čitateľovi jasné, čo sme zistili. Pri štatisticky nevýznamných výsledkoch sa len uvádza táto informácia v zátvorkách. Podobne ako v popise štatistických analýz, aj tu začíname s výsledkami z deskriptívnej štatistiky. Tu si však musíme dávať pozor na duplicitný popis výsledkov z tabuľky v texte. To znamená, že nie je tu potrebné popísať celú deskriptívnu tabuľku, ale vybrať si tie najzaujímavejšie zistenia, napríklad o našej závislej premennej, respektíve výstupe. Znova sa pozrime na príklad z článku. Ako som spomínala, začíname základným popisom vybraných zistení. Výsledky sa uvádzajú zaokrúhlene, presné čísla si čitateľ nájde v tabuľke. Zároveň pri každom uvedení výsledku je potrebné indikovať, v ktorej tabuľke či grafe si môže čitateľ tieto zistenia nájsť. Prípadne, ak popisujeme viaceré modely z tabuľky, tie musia byť jasne uvedené. Ďalej si môžeme všimnúť, že v texte sú uvedené konkrétne hodnoty výsledkov, vrátane pravdepodobnosti výskytu, 95% konfidenčných intervalov, prípadne štandardných odchýlok alebo hladiny významnosti P. Takýto detailný popis sa však vzťahuje len na štatisticky významné výsledky. Pri štatisticky nevýznamných výsledkoch sa táto informácia o nevýznamnosti uvádza v zátvorkách. Na výsledkovú časť nadväzujú tabuľky a grafy. Tie musia byť jasné a čitateľné aj bez ďalšieho vysvetľovania. Tabuľky vieme rozdeliť do dvoch kategórií, deskriptívnu a asociačnú. Každá tabuľka by mala byť na samostatnej strane. Veľmi dôležitou súčasťou je aj tvorba názvu tabuľky. Názov musí pomenovať, aké vzťahy sú popísané v tabuľke alebo v grafe, akou štatistickou metódou boli zisťované, na akej vzorke a kedy boli dáta zbierané. Na tejto snímke môžete vidieť aj dva príklady. Pod tabuľkami uvádzame ešte vysvetlivky skratiek, ktoré boli použité v tabuľke, prípadne ďalšie poznámky. Prejdime ale rovno ku konkrétnym príkladom. Začnime najskôr už spomínanou deskriptívnou tabuľkou, pri tvorbe ktorej je potrebné dodržiavať tiež niekoľko pravidiel. V prvom rade je potrebné pre lepšiu orientáciu určité usporiadanie premenných. Konkrétne začíname kontrolnými premennými, v našom prípade je to pohlavie a socioekonomický status, pokračujeme nezávislými premennými, v našom prípade je to sociálny kontext a problémy v učení, a na záver uvádzame našu závislú premenu. V našom prípade je to školská spokojnosť. Ak popisujeme kategorické premenné, početnosť sa uvádza v percentách zaokrúhlene na 1/10 miesto. Pri kontinuálnych premenných je to priemer a štandardná odchýlka. Niekedy môžeme uvádzať aj minimálnu a maximálnu hodnotu. V deskriptívnej tabuľke môžeme mať aj kombinované typy premenných, čiže kategorické aj kontinuálne naraz. V takomto prípade ich je možné zobraziť tak, ako máme uvedené v príklade vpravo, a teda kontinuálne premenné uvádzame na koniec. Pokračujeme ďalej s tabuľkami a grafmi, ktoré sa už vzťahujú k našim konkrétnym výsledkom, k tzv. Asociačným tabuľkám. Ako som už spomínala, správne uvedený názov tabuľky je veľmi dôležitý. Musí nám byť z neho jasné, aké vzťahy sme zisťovali, akou štatistickou metódou, na akej vzorke a kedy boli údaje zbierané. Pod tabuľkou vidíme poznámky. V nich vždy uvádzame vysvetlenie všetkých skratiek použitých v tabuľkách, vrátane vysvetlenia hladiny štatistickej významnosti, uvedenej v symbole hviezdičky. V prípade, ak používame komplikovanejšie štatistické metódy, uvádzame aj vysvetlenie jednotlivých modelov. Pri grafoch je dôležitý popis osy X a Y a rovnako tu platia pravidla týkajúce sa názvov, ktoré sú však v tomto prípade vždy pod grafom. Postupne prechádzame k záverečným častiam vedeckej práce a tými sú diskusia a záver.
Cieľom diskusie je vysvetliť čitateľovi, čo naše výsledky znamenajú a prečo sú dôležité, čím prispievajú k doterajším zisteniam. Diskusia nám vlastne dáva odpoveď na našu výskumnú otázku, a teda sa zameriavame len na hlavné zistenia. Nevenujeme veľkú pozornosť výsledkom, ktoré nám vyšli nevýznamné, či výsledky týkajúce sa skresľujúcich analýz. Štruktúra diskusie kopíruje štruktúru výsledkovej časti. V prvom odseku parafrázujeme naše hlavné celkové zistenia. V tých ďalších sa už zameriavame na jednotlivé výsledky tak, ako ich máme načrtnuté vo výsledkovej časti. V každom odseku musíme vysvetliť ich význam a dôležitosť. To znamená, že každý odsek začíname našim zistením a dávame ho do súvisu s podobnými doterajšími štúdiami, či je to v súlade alebo v kontraste s tým, čo už o tejto téme vieme. Ďalej by sme mali diskutovať, aké mechanizmy či teórie sa môžu skrývať za našimi výsledkami, prípadne aké alternatívne vysvetlenie k našim výsledkom máme a čím sme prispeli k doterajším zisteniam. Žiadna štúdia vrátane tej našej nie je dokonalá a má svoje silné i slabé stránky, ktoré však môžu mať vplyv na naše výsledky, preto je dôležité ich takisto uviesť. Silné a slabé stránky sa týkajú najmä metodologickej validity štúdie. Vždy je dobré začať s pozitívami. Popisom silných stránok našej štúdie môžu byť napríklad reprezentatívnosť vzorky, použité spôsoby merania, jedinečná metodológia. V prípade limitácií by však nemalo ísť len o obyčajné vymenovanie slabých stránok, ale je potrebné naznačiť, ako mohli ovplyvniť naše výsledky a čo by mohlo byť riešením. Limitáciami môžu byť napríklad dizajn štúdie, skreslenia ako seba posudzujúce dáta, sociálne žiadúce odpovede či chýbajúce informácie. Limitácie nám môžu poslúžiť ako odrazový mostík pre popis implikácií pre ďalší výskum. Tie majú čitateľovi priblížiť, akým spôsobom je možné v tejto téme pokračovať ďalej, kam sa vieme ešte posunúť v skúmaní danej problematiky. Implikácie pre prax sa zase zameriavajú na teoretické alebo klinické využitie našich zistení v praxi, ktoré by mali byť špecificky formulované a mali by zohľadňovať aj zameranie časopisu, kde chceme zaslať našu prácu pre posúdenie. Záver tvorí samostatnú časť, ktorá má obsahovať našu správu pre čitateľa, tzv. Take-home message, ktorá je založená len a len na našich zisteniach a nesmie byť len vágnym a všeobecným tvrdením. Na záver každej vedeckej práce sa uvádza zoznam použitej alebo citovanej literatúry. Spôsob citovania je rôzny, závisí od konkrétnych usmernení časopisu. Vždy však treba citovať korektne. Ten zdroj, ktorý je použitý v texte, musí byť aj v zozname na záver. Počet zdrojov môže byť tiež limitovaný, záleží od usmernení. Pred zoznamom literatúry zvykneme ešte uvádzať niektoré dodatkové informácie, ako sú deklarovanie toho, či máme, nemáme konflikt záujmu, poďakovanie, kde zvykneme uvádzať konkrétne granty, v rámci ktorých naša štúdia bola realizovaná, prípadne ďalšie informácie. Samozrejme, aj tu znova platí, že každý časopis môže mať rôzne inštrukcie, preto je potrebné si ich naštudovať dopredu. Písanie vedeckej práce je proces a vôbec nie je jednoduchý, tak ako by sa mohlo zdať. Vyžaduje si veľa precíznej práce a najmä praxe. Dúfam, že vám informácie z tohto kurzu budú nápomocné pri písaní vašich vlastných vedeckých prác. Pre rýchle overenie toho, či ste na niečo nezabudli, som vám pripravila tzv. Checklist, ktorý ste dostali ako prílohu. Ďakujem vám za pozornosť a prajem veľa úspechov.